A keď sa e, politici e, vyjadrujú o prezidentke, ako, e, Čaputová alebo Čaputka, to je buď pani Čaputová alebo pani prezidentka. Ak sa aj náhodou zmení e, túto situácia politická, v čo ja pevne verím, tak bude nás to ešte stať niekoľko rokov, aby sme túto tuposť... E, tu posť, aby sme zmenili. Že ja považujem Fica za veľmi inteligentného, naozaj inteligentného človeka, len škoda, že tú inteligenciu nepoužíva na pozitívne veci. Vítajte pri sledovaní prezidentského špeciálu portálu Startup. Dnes sa budeme rozprávať s herečkou Kamilou Magálovou. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Pani Magala, ďakujem, že ste prišli. Uh, začneme prezidentskými voľbami. Ako ste spokojná s výsledkom prvého kola? Nahrávame teda medzi prvým a druhým kolom volieb. Veľmi príjemne, som prekvapená. Priznám sa, že nečakala som ten, ten pozitívny rozdiel, teda v mojom prípade pozitívny. Mm. A, a, čakala som, že to bude vyrovnanejšie. Tak teraz treba len držať palce, aby, aby možno v tom druhom kole to bude, myslím si, že ťažšie a bude ten, ten rozdiel menší, predpokladám. Tak ale dúfam, že napriek tomu, že je taká ostrá tá kampaň z tej druhej strany a uh, také klamstva počuť a také, také osočovanie, že hádam, hádam to ľudia pochopia. že... Tudy cesta nevede, ako uh -huh. sa hovorí. Všetko by malo byť v miere. Chápem, že tam je rivalita jedno s druhým, ale malo by to byť trošku, na, nie trošku, malo by to byť na úrovni. Ide predsa o prezidenta. Uh -huh. Uh -huh. Rolu prezidenta. Takže, takže uvidím. Ja, ja, teda, ja teda to vnímam tak, že ja budem voliť uh, inteligenciu, slušnosť, uh, vzdelanosť, a to je, hádam, to hlavné. Hovoríte Ani, ktorý teda o Ivanovi Korčokovi. Áno, hovorím ktorý o Ivanovi zvíťazil. Korčokovi, áno. Pred voľbami sa hovorilo, že to nie je až taký silný kandidát, ktorý by teda mohol vyhrať, aj vzhľadom na to, že sme videli tie prieskumy dôveryhodnosti, kedy Peter Pellegrini bol v závese alebo pred prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Čo myslíte, že rozhodlo, že o tých 5%, čo je nejakých 120 až 130 tisíc hlasov, sa mu podarilo obehnúť toho Petra Pellegriniho? Ja myslím, že práve preto, že Peter Pellegrini proste nechodil do debat, Vyhýbal sa debatám. Možno si myslel, že mu to pomôže a mu to ublížilo. Hmm. Takže teraz už počúvam, že sa vehementne snaží že ísť do debat, hoci e, pán Korčok mal nejaký prog program už dohovorený. A samozrejme zase tá akcia, že no teraz sa teraz chce debatovať, ale, ale nepríde teda pán Korčok a tak nemohol už zrušiť program, ktorý mal, ale dúfam, že teraz už uvidíme nejaké debaty. Viem, že už nejaké štyri sú pripravené. Uh -huh. Tak sa na ne teším. Uh -huh. uh, vieme zo všeobecní, že čo hovoria tie výsledky volieb o slovenskej spoločnosti? Ja som z toho smutná. Ja som smutná teda zo všeobecných, ako bolo tam tých 9 kandidátov, uh -huh. áno. A z toho pre mňa boli priateľní traja. Môžem aj povedať pán Kubiš a pán Dubovský. Dubovský sa volal tak to boli traja, ktorých by som si vedela predstaviť ako prezidentov. teda a plus teda a pán Korčok, hej. A to ostatné, neviem čo sa deje v tomto národe. Je mi z toho smutno, lebo taká agresivita, taká nenávisť a a klamstvá vlastne sú prioritou u niekoho. Až ma to veľmi zaráža, ale neobvinujem tých ľudí, možno, ktorí volili tých ostatných, lebo to považujem tých ostatných za do jedného vreca ich hádzem, že, že je to asi nevedomosť. Nie je predsa možná, aby niekto velebil fašizmus. Fašizmus, potom, potom, akože hovoria o jednom kandidátovi, že chce vojnu. Nikto nechce vojnu pre Boha. Nikto. Ako to je, to je, to je výmysel, to, to niekto len používa ako zbraň. Ale a pán Korčok určite nechce vojnu. Nechce vojnu nikto, hej, z tých, podľa mňa, z tých deviatich kandidátov ale hovorí to a potom sa to objavuje len v tých konšpiračných štúdiách a kdekoľvek a v novinách nejakých alebo v reláciách, no tak potom tí ľudia tomu asi uveria. A nie je to správne, viete, lebo ja napríklad počúvam aj to, že ani náboj na Ukrajinu, hej, dobre, a ne, už ani nemáme, myslím, lebo všetko sme už tam dali, ale... Aby naše zbrojovky zarobili a ešte niekto pri tom, tak predávame zbranie do, predávame na Ukrajinu. E, to je pokritectvo. Takže čo? Však tie zbranie idú na vojnu. Nie? Budú použité vo vojne. Tak aký rozdiel? Mm. aký rozdiel? Ale tí hlavne, ktorí toto proste, m, tieto zbranie, ktoré sa vyvážajú, tak to považujú za správne, tak odrazu keď sú použité takéto zbranie, ktoré predáme, máme z toho zisk, ja súhlasím, dobre, sme štát, kde sú zbrojovky a potrebujú zarobiť, ale možno by to mohli dávať do štátov, kde nie je vojna, ale potrebujú. Hej, ale toto, toto je absolútne pokrytecké. Mm -hmm, čas ľudí, ale na to teda zrejme asi počuje. Bohužiaľ. Niektorí hovoria, že teda u Slovákov je aj ľahké vyvolať strach mm -hmm. Počúvame, že teda sme z polovice skonšpirovaný národ. Aj tie prieskumy o tom teda hovoria, že často naletíme na rôzne typy konšpirácií. Myslíte si, že sa proti tomu dá nejakým spôsobom bojovať? Tak dá sa napríklad tým, že robím ja s vami rozhovor, vy so mnou a hovoríme opak, ale po tom, čo sa čudujeme, lebo táto, tá, tento náš výkvet, ktorý teraz tu na vládne, keď už len na ministerstve kultúry sedí konšpirátor, ako šéf toho úradu, tak o čom to je pre Boha živého? O čom to je a ešte verejne vystupuje v konšpiračnej sfére minister za ako kultúry, veď to je to je nevýdale niečo, to je nevýdale. Predpokladám, že naražte na pána Machalu, ktorý teda je... Aj, na úrade, ale samozrejme, aj že aj na, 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 na páni, ministerku. páni ministerku, tak samozrejme, uh -huh. ale, ale o tej sa nedozvieme nikdy nič, pretože ona do debát nechodí. Určite vie prečo, aj my vieme prečo. No a pán Machala teda... To, nejako to je kaliber. Dostaneme ktorý... sa aj k tej teda ministerke kultúry, ešte teda dokončíme tie prezidentské voľby. A videli sme napríklad, že Štefan Harabin, čo je otvorene proruský kandidát, tak oslovil 12 voličov. To ale zase oproti tým voľbám 2019 nie je až tak veľa. Keď sme videli, že vtedy mal pán Harabin 15 pán Kotleba 10 teraz sa zdá, že teda tí mainstreamoví kandidáti, ak to tak môžem povedať, čo je pán Pelegrini a pán Korčok, tak získali viac ako 80 Čiže nejde to lepším smerom, aspoň v tomto prípade aj keď veľmi pomaly, viete, hovorí sa, že Anglicku Anglicko trvalo 300 rokov, kým sa naučili demokracii, tak máme čo ešte doháňať. Toho sa ja už asi nedožijem, ale budem bojovať za to vždy, aby tá demokracia tu bola a udržala sa. No. Uh, hovorím, že to je vôľa každého človeka, koho, koho voliť, ale... Ťažko asi niekoho ovplyvniť, keď niekto pozerá len tie konšpiračné témy a, a facebooky a jedno z druhým. Ten facebook je na jednej strane dobrý výmysel a na druhej strane veľmi nebezpečný na ovplyvnenie mm. takýchto ľudí, ktorým stačí len niečo naťuknúť a uveria tomu. Bol by Peter Pellegrini zlý prezident, ak by teda vyhral a dostal sa do toho paláca? To je, to je veľmi jednoduchá otázka, či by bol zlý. Ja neviem, momentálne, momentálne mne by nev nevyhovoval ako prezident, lebo počúvame, jak niečo dokonca nedávno len tvrdil a teraz tvrdí pravý opak. A nie je to len jedna vec, je to mnoho iných vecí. Hej. On napríklad teraz osočuje Korčoka, že on, on, bude, on bude posielať slovenských vojakov hej, do vojny. A ešte nedávno sám potvrdil, že poslať vojakov na front niekde môže iba parlament a predseda vlády. Uh -huh. Tak o čom hovorí? Uh -huh. Čiže zavádza, hej? Očividne zavádza. No a niekto to počuje, čo nevie, že to povedal pred nedávnom, tak tomu uverí a niektorí ľudia aj radi tomu uveria. Čiže netreba to nechať tak stále si hovorí, ja budem stále hovoriť svoje záujmy a to, čo si ja myslím a možno si to niekto vypočuje aj z tej druhej strany. Rada sa s ja s niekým porozprávam, kto má úplne odlišný názor od môjho a nechám si aj ja poradiť. A... Ale je to o tom dialogu, že, že by sme sa mali viacej medzi sebou rozprávať, ale keď ja poviem ja toto nebudem počúvať, ja to, ne... to, to nie je správne. No len je to ťažšie, keď niekto už od začiatku povie, že on nepotrebuje debatu, on je presvedčený o tom. Nikto nemôže mať absolútnu pravdu. Ja som tú otázku zjednodušil aj preto, lebo teda niektorí hovoria, že Peter Pellegrini je prozápadný prezident, bol by prozápadný prezident, proeurópsky, že nemá tie názory také, že by ťahal Slovensko do Ruska napríklad a do tej sféry vplyvu, že by tú vládu vedel nejakým spôsobom korigovať. Tak z toho Myslíte, hľadiska sa pýtam, prečo potom nekoriguje parlament? Hovorím, že teda niektorí sú aj takéhoto názoru, tak preto. Ja niektorí sú takého názoru, no tak nedá sa im to brať, ale treba ho počúvať, čo hovoril aj nedávno a podľa toho proste si urobiť o tom obraz. Uh -huh. uh, poďme ešte k pani prezidentke Zuzane Čaputovej. Myslíte si, že teda bola uh, dobrým človekom na uh, poste hlavy štátu? Človekom každopádne je dobrým, aj bola dobrým, ako teda prez ešte je stále. A viete, paradox je ten, že celý svet nám ju závidí a my vlastní sme proti. A, a to, čo sa proti nej ako aká vlna nenávisti prevalila, to, to nepoznám, kde by inde bolo. Naozaj nie. A keď sa e, politici e, vyjadrujú o prezidentke, e, Čaputová, alebo čaputka, to je buď pani Čaputová alebo pani prezidentka. To je základ slušnosti. A keď to povie politik, ten by mal vedieť, čo sa sluší. Ale väčšina tých politikov, ktorá tam teraz je, netuší, čo je to slušnosť. Hm, videli sme, že ho teda označovali za americkú agentku, On no, to je niečo. Rôzne, je to asi teda posunutie tej debaty oproti minulosti o dosť radikálnejším smerom. Bohužiaľ, a tá nám robila takú kvalitnú a, a pozitívnu reklamu po celom svete, naozaj. Je, je o, ospevovaná, dokonca dostala niekoľko vyznamenaní od i, iných štátnikov zahraničných. Tak len, len my sme tu tí spravodliví, ktorí vedia, čo je správne. No. Pani Magalová, poďme teda k tej ministerke kultúry, čo je pre vás asi osobnejšia téma, aj z hľadiska toho, že teda sa pohybujete v tej kultúrnej sfére. Ako hodnotíte prvé mesiace pani ministerky na poste ministerky kultúry? Viete čo, už sa už netreba, ako ja som slušne vychovaná a ja mám rád, ako stále hovorím, slušnosť za všetko, ale už treba pomenovať veci správnym menom. To je katastrofa. Táto osoba nekompetentná netuší, čo by tam mala robiť. V živote to nerobila, ani v kultúre nebola, akorát hlásila správy. To je cel, neviem, či to patrí pod kultúru. A to, čo robí teraz, tie odvolávania, akým právom tento niktož, a nedávam si servitku pred ústa, tak akým právom ona takto jedna, jedno odvolá, dá preč toho a nahradí, Nahradi teraz konkrétne Bibia, nie je uh -huh. ten problém. Uh -huh. Nahradi nejakou kamarátkou z Kice. Tieto vlastenci oni nežijú na Slovensku, v Rakúsku. A ju e, kamarátkou ekonomkou. V živote nerobila v tej sfére kultúrnej. A takto dosadzujú ľudí nielen na ministerstve kultúry. Ale ak, ak viete o tom, že za riaditeľa Tanapu je dosadený pitliak Veď sa nám smejú aj v To a Ugandy. Veď to nie, je možné, to nie je možné. Nehovoriac o tom, že oni dosadia svojho človeka, ktorý nemá šajnu o tom, čo tam ide robiť, ale tých ľudí, čo makajú dolu za oveľa nižší plat v tej, v tej firme alebo v tom, kde je v tom podniku, tak tí musia makať a táto nerobí, ten, táto, jedno. Proste za vyšší plat nerobia nič. Ale oni tam nechajú tých chudákov za nižší plat, ktorí musia robiť to, tomu, lebo oni tomu rozumejú. Tento nie. Ale kam to dopadne? Lebo tí ľudia odídu odtiaľ, aj tí, čo tomu rozumejú. A potom sa toto takto padne ako domček z karát. Pretože to budú robiť nekompetentní ľudia a všetko pôjde potom, ak sa aj náhodou zmení. Tuto situácia politická, v čo ja pevne verím, tak bude nás to ešte stať niekoľko rokov, aby sme túto tuposť, tuposť, aby sme zmenili mm. na kvalitu. Mm. Naznačili sme aj toho pána Machalu, on je teda um, generálny riaditeľ služobného úradu Ministerstva kultúry a preslavil sa v minulosti tým, že obdivoval napríklad Vladimira Putina, neviem ako to má v súčasnosti s, s Vladimírom Putinom, ale tiež rád teda šíril nejaké konšpirácie. O čom to svedčí, že ministerky na práva ruka je takýto človek a hovorí sa, že on je teda aj tieňovým ministrom kultúry, že často robí tie veci na miesto ministerky. Videli sme, že aj v tej Bibiane myslím, že bol práve on, keď sa rozprával ano. s tými zamestnancami pri výmene riaditeľky. A vraj sa chovali veľmi arogantne. Viete, a oni odvolajú človeka a je zase tú slušnosť, ja stále hovorím, je slušnosť povedať, prečo odvoláva. Oni na to povedia, to je politické rozhodnutie, hotovo, politické rozhodnutie, to je niečo neuveriteľné. A takýmto arogantným spôsobom jedna, kde sme sa to my vrátili? Kde sme sa vrátili? Niekde do, do, fakt do 50 rokov dozadu. Ale toto my nesmieme pripustiť, aby to takto bolo, aby títo nekompetentní, hrubí ľudia, vulgárni, alebo vidíte e, poslanca, ktorý je v, konšpiračnej, nejaké, v konšpiračnom štúdiu, evidentne má niekoľko promile v sebe a osočuje svoju kolegyňu z parlamentu, ktorá rozpráva o svojom hroznom zážitku zo znásilnenia a rozplače sa. A on ju paroduje a rehoce sa. A najväčšia tragédia je tá, že vedľa neho sedela mladá žena, ktorá sa na tom zabávala tak to je hrozné. Mm. To je už absolútne dno a oni nám vládnu. Takýto nám vládnu. Tak čo mám na to povedať? Dá sa vôbec niečo robiť s tým? Lebo videli sme, že aj tá petícia proti ministerke kultúry mala 200 tisíc podpisov. Nevidíme, ale že by sa to nejako pretavilo do toho, že by si niečo z toho zobrala alebo napríklad príjmala nejakú kritiku. Čo sa s tým dá robiť vôbec? 190 tisíc podpisov, áno, na odvolanie. Oni si to vôbec, ako tvária sa, že nič. Ale oni tvrdia, že treba zmeniť zákon v RTVS, treba tam urobiť čistky, lebo veľa ľudí im píše, že teda na tú RTV sa nedá e, pozerať. Kde to majú však? Je nejaká petícia? Je niečo? Viete, to si takto oni vymyšľajú a, a tých 190 tisíc si oni vôbec... Táto, táto arogancia je neskutočná. Ja, mysl, ja neviem, že či za komunistov bola takáto arogancia. No. Tak bola, bola, ale toto, čo je, je proste... Ja, nevzdelanosť, ja to znova opakujem, a tuposť vyrástli ako huby po daždi. Zdá sa, že ale koalícia tiež stojí za ministerkou. Aj to teda je Robert Fico, aj Andrej Danko, ktorý ju nominoval. Máte ťažké srdce na politikov, že nedokážu dať na takéto posty ľudí, ktorí by možno boli kompetentnejší aj pre vás, ako teda pre tú kultúrnu obec? Ale tam boli kompetentní ľudia. Len ich vymenili za nekompetentných, lebo e, takto to vyhovuje tejto garnitúre, ktorá je tu. Naopak, týto... vy si myslíte, že ja považujem Fica za veľmi inteligentného, Naozaj inteligentnom človeka. Len škoda, že tú inteligenciu nepoužíva na pozitívne veci. Uh -huh. A od toho to všetko ide. Tak čo myslíte, že on nevie, že, čo sú to za ľudia, aké je to IQ? Vie, ale ich potrebuje. Uh -huh. Um, pred pár týždňami sa stali aj virálnymi vaše vyjadrenia v súvislosti so stopkou od Martiny Šimkovičovej pre podporu LGBTI projekty. Keď ste reagovali, že teda ak by bola konzistentná, tak by si robila kabelku zo šúpolia a nenosila modné doplnky od známych návrhárov, ktorí sú gejovia. Aké ste mali reakcie na tieto vaše vyjadrenia? Obrovské obrovské, dodnes ich mám. Takže, viete, tak bola to aj vtipná náražka, ale presná. Lebo, SNS sa búši do hrude, akí sú oni národovci a jedno s druhým. Prečo potom býva ministerka kultúry v Rakúsku a prečo naozaj oblieka oblieka si veci od známych zahraničných aj aj našich tých módnych návrhárov a nenosí výrobky naozaj našich našich výrobcov takže oni si tiež protirečia absolútne, absolútne pokritectvo, čo oni robia to len oni majú reči ale ale skutok je úplne Opačný. Mnohí, ktorí sa zapoja, hlavne tie známe tváre, ktorí sa zapoja do politiky, tak sa stretávajú s vyhrážkami alebo s nejakými hejtami na internete. Stretli ste sa s tým aj vy? Tomto? Áno, a ja myslím, že to bude aj možno narastať, ale viete čo, mne je to jedno. Ja nebojujem len za seba, ja bojujem hlavne o svoje deti a ja mám sedem vnúčat. A ja bojujem za ich slobodu, aby žili v demokracii. To je úplný základ, takže pozrite sa, môže sa stať čokoľvek, ale ja hovorím, ja už, ja už, mám, ja už, som odro, ja už mám odrobené a preto ja možno aj takto otvorene hovorím a, a nebojím sa otvorene hovoriť, lebo ja to zažívam a mám pocit, že potrebujem to už zo seba dostať a už sa ne, naozaj nie tak v rukavičkách s tým narábať. Treba jasne pomenovať veci, ako sú. Uh -huh. Uh, napríklad nedávno som videl v Slovenskom národnom divadle hru Sme v pohode, neviem, že či ste to zaregistrovali. Som je to, to teda ano. hra, ktorú režiruje transexuálna režisérka z Česka a uh, hovorí práve o LGBTI komunite. Uh, napríklad som nezachytil zatiaľ nejaké pobúrenie zo strany ministerky. Myslíte si, že sa dostaneme do štádia, kedy môže ovplyvňovať povedzme aj hry, ktoré sa hrajú v divadlách? Všetko je možné, tak ona, nev ona to nevidela, lebo na činohry nechodí, ale ani nám veľmi nechýba. Takže um, ja si myslím, že každá téma je dôležitá, o každej téme treba hovoriť. My to takto žijeme, my spolu sú to naši spoluobčania hej, a majú tieto problémy, tak prečo to nie aj na javisku v podstate. Takže ja som za a, a uvidíme, ale ono vždy bolo tak, že my herci sa nedáme len tak ľahko kúpiť. To je bola aj ďalšia otázka, že či sa dá cítiť nejaká autocenzúra zo strany umelcov už napríklad v súčasnosti, alebo bude sa prejavovať do budúcnosti, keď vidíme, že teda z hora nie je prijaté takýmto projektom. Zatiaľ nepočítujem nič, ale len nech to skúsia. Už sa na to teším. <laughs> Ešte by som rád prebral predchodkyňu na poste ministerky kultúry, to bola pani Silvia Hroncová. Vy ste ju chválili v jednom rozhovore. V čom bola lepšia proti pani ministerke Šimkovičovej? Ja by som to ani neporovnávala. Nedá sa porovnávať niečo, čo je neporovnateľné. Naozaj nie, to by som urazila pani Hroncovú, aby som ju porovnala. Teraz no, ale e, viete, my sme ani veľmi nevedeli, čo ona všetko robí pre tú kultúru a fungovalo to my sme sa to dozvedeli až potom keď odišli z vlády áno? ona naozaj sa venovala tomu chodila po celom Slovensku e, divadla, múzea knižnice že predtým tam minister nebol ani 10 ročia možno tak ona sa zoznamovala s tým, nesmierne ju to bavilo hovorí, že, že to boli najkrajšie roky jej života. A to je o tom, že vás to musí aj baviť. To je poslanie, čo robí aj minister. To poslanie, to proste... E, musíte tomu rozumieť v promrade. rade, musíte to robiť e, s láskou a musíte to robiť pre ľudí. To nerobí ten minister pre seba. To robí pre nás. A oni sú naši služobníci, nie my ich. Hm. Takže ja ju veľmi chválim a ja pevne verím, že sa tam ešte niekedy vráti. <laughs> tak to bude závisieť asi od volieb. Poďme sa porozprávať ešte o RTVS, o ktorú sa vedie v súčasnosti veľký spor z hľadiska toho, že teda opäť ministerka kultúry sa snaží zmeniť inštitúciu na inštitúciu pod názvom Star, tak to nazval aj pán Machala, teda Slovenskú televíziu a rozhlas. Zároveň tam mal taký vážny zásah do obsahu, teda televízie aspoň to vnímajú odborníci a to cez programovú radu, ktorá by mala ovplyvňovať program tej inštitúcie. Kam sa dostávame takýmito krokmi? Star? No mohlo by sa to robiť aj... Prečo star? Prečo angličtina? na Slovensku. Hviezda, nie? A keď už červená hviezda, alebo ja... To sú veci, ktoré mne neberie hlava, ale dobre, však vieme, kto to navrhuje, takže... No je to nehorázne, je to nehorazné, aby verejnoprávna televízia, volá sa verejnoprávna, áno? Tam je povedané všetko. A keby oni to takto zmenili a všetko by bola, bolo podľa ich, tak by kafrali do všetkého. Dávali by sa správy len také, aké oni chcú počuť. No proste absolútna cenzúra jedno s druhým, takže ja myslím, že toto takisto nesmieme dovoliť, aby niečo... Bo to by bol začiatok konca tej televízie a verejnoprávnej televízie. Nejdu politici tak trochu proti sebe, keďže tú televíziu by možno, že až tak veľa ľudí nepozeralo, ako v súčasnosti, keďže by vedeli, že je to vládna propaganda a nedosiahli by možno, že ten želaný cieľ, aby sa tam pozitívne hm, točili pozitívne reportáže o nich. Ale im je to jedno. Im je to jedno. Oni len potrebujú to mať takto pod palcom a keď bude treba zautočiť a povedať takto, hej? Aby mali len to pod pokličkou, že Tuto tiško, všetci buďte, ja už povedal jeden z tých politikov, Vy len tiško, sete. Je to asi tak, ale to by bola absolútna tragédia. To, no, nie, dobre. Zamestnanci da. sa aj ozvali pomerne veľkou petíciou proti teda ovládnutiu uh -huh. zo strany politikov. Je ich tam 1200, čo je pomerne veľa ľudí. A hovoria, že zvážia všetky zákonné možnosti, ktoré majú, a teda aj vrátanie nejakého generálneho štrajku. Odporúčali by ste im ísť do takéhoto štrajku? Neviem, čo všetko súvisí s generálnym štrajkom. Toľko tomu nerozumiem, len samozrejme, že, že to, že sa vzbúrili a ja v takom množstve, ja absolútne kvitujem a držím im veľmi palce. Neviem, či tam nie je niečo také, že keď je generálny štrajk, tak za automaticky odvoláva generálny riaditeľ, čo by zase tiež nebolo teda momentálny. Hej. Áno, by teda zodpovedal za chody. Áno, áno, takže by... neviem, neviem, nevedel. takže toto nech správnik mi predebatujú tomu, to ja nerozumiem, ale každopádne by sa nemali vzdať, určite nie. Vy nejakým spôsobom spolupracujete s RTV v súčasnosti? A tak ja tam občas robím už dubbingy a tak a, a, a aj teraz som natočila jeden seriál, ktorý ešte nebol, uh -huh. nebol vysielaný. Takže áno, ale ak by sa to takto malo zmeniť, tak ja by som s tým to, to, s star určite nespolupracovala. To bola otázka, že či by ste teda nespolupracovali s nimi, tak ste to odpovedali aj bez otázky. Zaujímavé ešte je napríklad aj to, že Andrej Danko sa necháva počuť, že vyberá moderátorov v politickej debate o 5 minút 12. No. že teda musel schváliť pána Hajka ešte v minulosti no. uh, za pána Reznika. No. Um, o čo vlastne ide pánovi Dánkovi takýmito rečami aj o zoštátnení televízie, aj o výbere moderátorov, veď to predsa nedáva logiku, aby tá politik vplýval priamo na takúto inštitúciu. Ale to hovorí za všetko, že on sa takto sám prezradil, že takto by to bolo aj teraz. Veď to je no. Dobre, poďme ďalej. <laughs> Ešte som si tu poznamenal, že Peter Bebiak, režisér, mal taký zaujímavý prejav na odovzdávaní českých levov, kde povedal, že Slováci nie sú arogantní, nie sú ani žiadnym spôsobom ľudia, ktorí chcú šíriť nenávisť a hoaxi, alebo adorujú nejakú zločineckú veľmoc. To sú bohužiaľ ľudia, ktorí nám teraz vládnu. Už teraz ale sa niektorým členom v rade RTVS nepáčili tieto vyjadrenia, lebo ich použili v reportáži o Českom Levovi v správach RTVS. Áno, ja som to počula a veľmi to kvitujem od e, pána Bebiaka. On všade, kde je možnosť, sa takto skvele vyjadrí, e, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Vždy sa nájdú ľudia, ktorí sú proti, alebo ktorí majú iné zmýšľanie. Vždy to tu bolo. A tento národ je aj trochu taký, viete, že ja sa bojím toho, že o chvíľu to bude tak, že sused na suseda bude donášať, bude, lebo on za to bude mať nejaký benefit. Ja sa tohto strašne bojím. Lebo za Slovák štátu to tu bolo. Mm. A ak k tomuto prídeme, pán Boh nám pomáhaj. Zaujímavé je, že vláda napríklad podľa prieskumov má stále rovnakú popularitu. Teda Smer, Hlas a SNS tak stále by vedeli zložiť tú koalíciu napriek kritike, ktorá zaznieva nielen od vás, ale aj teda od niektorých iných známych ľudí. Neznamená to, že teda Slováci sú spokojní s tým, že čo sa deje na Slovensku? To pochybujem, oni nie sú spokojní podľa mňa vôbec, len, len počúvajú tieto radikálne slova, a o ktorých si oni myslia, že to bude to riešenie, ktoré nebude. Viete, ja napríklad neodsudzujem tie staršie dámy, ktoré chodia na tie MDŽ zhromaždenia mm. raz do roka. Určite sú to skvelé mamy, staré mami. Žijú možno niekde na periférii väčších miest a jedno s druhým a sú osamelé a, a sú nešťastné, nemajú dosť financií a možno, že ani nemajú nejakú pozornosť a odrazu raz do roka ich niekto pozve na happening a sú šťastné, že si ich niekto všimňa, že im dá tú, tú, ten, ten hrebiček, teda tú kvetinku. No a potom počúvajú opozle vtipy, ktoré aj urážajú ženy. Tak toto nerozumiem tomu. A smejú sa tie dámy a tlieskajú. Oni tlieskajú tomu, že ich urážajú ako ženy. Tak niekoľko, asi tri vtipy som zaregistrovala, ktoré tam boli také. Uh -huh. Takže neviem, neviem prečo sa to robí, lebo by mali takisto myslieť na svoje deti a vnúčence. Oni tu už nebudú, ale tie deti tu budú žiť. Alebo chcú, aby odišli všetky do zahraničia. Ja toto všetko robím pre svoje deti a pre svoje vnúčatá. Ale hovorím, že maj, možno sú to frustrované, smutné niektoré staršie dámy a že si povedia, že jak dobre, že si na nás aspoň raz za rok niekto spomenie. Ale to je veľmi málo. A na záver by som sa vás chcel opýtať, že kedy sa bude podľa vás na Slovensku žiť tak dobre, aby sa nesťažovala aspoň väčšina ľudí? To ešte asi potrvá veľmi dlho, no. Potrebujeme naozaj odborníkov, odborníkov, vedcov. My máme aj skvelých vedcov, aj, aj skvelých odborníkov, ale nie sú docenení. Naozaj nie sú docenení. Potom sa čudujem, že keď to všetko ide preč, tak čo tu zostane? Čo tu zostane? Napríklad, už remeslo vôbec neexistuje skoro. U nás teda neučí sa remeslu. Ej. Všetci chcú byť e, manažéri, Áno, tak to tiež nejde. Ale aby, aby ako počas pandémie sa kydalo na tých skvelých lekárov a sestričky, ktoré tam obetovali život počas e, toho, jak zachraňovali tých ľudí. A niekto povie, že o nich zabíjali. Ech. Je to, je to, to naozaj ako, absolútne nechápem. Tak ak, sa, ak my, ja, ja, nemôžem, ja tiež neviem robiť všetko, ja mám svoje povolanie, robím ho už 50 rokov, tak asi niečo viem, hej, v tom povolaní. Aj ho robím rada. A Robím ho pre ľudí. A ak by takto každý rozmýšľal, samozrejme by mal byť ohodnotený ten človek. Tá hierarchia by mala byť... Ja neviem, nedokázala by som operovať 8 hodín niekoho na operačnom stole ako lekári. Hej? Mm. Ja, a, ale zase na druhej strane, keď ten, čo e, e, kope zákopy, čo teda, e, niekde robí manuálne, čo je veľmi dôležité tiež, aj to je robota. Ale kýda na lekára, že má viac ako on, tak to nejde. Hierarchia tu musí existovať. Ani talent sa nedá zaplatiť. Niekto má talent, niekto ho má menej, niekto ho nemá vôbec. A toto treba vedieť a potom toho, kto vie, tak toho treba ohodnotiť, počúvať ho, lebo sa od neho veľa naučíme. Vy ste nikdy neuvažovali nad tým, že by ste vstúpili do politiky? Nie. Lebo to vidím, že toto je hrozné, ale rozčulie ma to hrozne. Ja už niekedy si poviem, že už sa tomu až tak venovať nebudem, ale nedá mi to, lebo je vo mne ten... Ja som, ja som v čínskom horoskope Tiger, hej, takže vo mne to je a, a kým sa bude dať a môžem vôbec preto niečo urobiť a, a možno sa rozprávať s ľuďmi, aby som niektoré veci možno vysvetlila, ak budú mať záujem, tak ja to ešte chcem byť a vychovávam svoje deti aj svoje vnúčata v tomto rozmere. Pani Magalová, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem aj ja za rozhovor.